Prvý prípad. Ľuboš Bednár, chlapec z Pieskoviska. Písal sa rok 1988. Predstavte si 5-ročného chlapca, ktorý sa hrá na pieskovisku pred panelákom v Púchove. Mama zavolá deti na obed, brat pribehne, ale Ľuboš nie. A od tej chvíle po ňom niet ani stopy. Žiaden svedok, žiadny dôkaz. Jeden z najdesivejších prípadov v našej histórii. Druhý prípad. Ľudmila Klementová, Noc v Nitre. Rok 2014. Mladá žena sa zabáva v klube v Nitre, okolo polnoci vyjde von a svoje veci nechá vnútri. Kamera ju ešte zachytí pri rieke, odtiaľ koniec. Bez mobilu, bez tela, bez jedinej stopy. Zmiznutie ako vystrihnuté z thrilleru. Tretí prípad. Miroslav Pejko, zmiznutý novinár. V roku 2015 novinár z Bratislavy opustil byt bez telefónu, peňazí či dokladov, akoby len na krátku prechádzku. Lenže sa už nikdy nevrátil. A keďže pracoval na citlivých témach, jeho zmiznutie je dodnes zahalené poriadne hustou hmlou.